Len hovor ďalej. A čestný je tvoj plán, tak ako ty sám si čestný muž. Môj mešec, srdce, všetko to, čo mám, ochotne ponúkam ti na dlani. Belmonte poznám dámu zámožnú. Je krajšia, než to slovo obnáša. Samá cnosť. Raz na mňa pozrela a všetko som aj bez slov pochopil. Volá sa Porcia. Vie o nej už celý svet. A 4 vetry k nej prinášajú zo všetkých brehov vzácnych pýtačov. Mať na to, Antonio, peniaze, smieť sa merať čo len s jedným z nich. Z toho súboja, ja presvedčený som, ako víťaz musím ísť. Môj všetok majetok je na mori. A nemám tovar ani peniaze, čím by som hradil tvoje výdavky. No, skús, či mi niekto v Benátkach na toľkú sumu úver poskytne. Váš otec bol cnostný a svetci mávajú v okamihu svojej smrti Božie vnúknutia. Preto stanoví, že získa vás ten, kto vyberie tú správnu trúbicu. A tú môže vybrať iba, kto úprimne vás miluje. Ale nie je to kruté, že si nemôžem slobodne vybrať a slobodne odmietať. Možno raz príde taký, ktorý sa vám bude páčiť. Spomínajte si tak na istého Benáča, ktorý nás raz navštívil. Bol to Basán. Tuším, Basán sa volá. 3 mesiace. 3000 to sú pekné peniaze. A na 3 mesiace to by bol úrok. Môžeš nám toľko šajnot požičať. Môžeš nám šajnot toľko požičať? Toto vraví, hádam, len nie vy, ktorého kľúvance mám na brade a ktorý ste ma ako zlého psa odkopli z dvier. Vraj, chcete peniaze. A či pes má peniaze? Či pes môže 3000 dukátov vám požičať? To mám ako otrok sa mi skloniť sa za tajich kníh a šeptať s pokorou. Privzal sa mi, pane môj, minulú stredu ste ma opluli, vo štvrtok odsotili a v piatok psom ma nazvali. Za toľkú zdvorilosť. Koľko vám, pane, za toľkú zdvorilosť? Koľko vám za to môže požičať? Najradšej zas ťa znova nazvem psom. A oplujem ťa a zas odsotím. Ak požičať mi chceš tie peniaze, nemôžeš vo mne vidieť priateľa. Nech tvojim držníkom nie je priateľ. A to si na čas nevráti, ty s úsmevom ho potrestáš. Na čo je to viac? Chcem byť vašim priateľom a na všetky urážky chcem zabudnúť. Chcem vyhovieť vašej požiadavke a nevzímať ani halier. To bude od vás Šlachetné! Chcem ako šľachtiť, zadovať sa k vám. Môžeme u notára spečatiť kratičkú dohodu a ak mi nesplatíte v daný deň a na danú hodinu na danom mieste, jak pokutoviem zo šardu, Libra nestačí, že z vášho celáku chce. Škoď a dobre zatvor bránu za sebou. Keď je dobre zatvorená brána, Nestratí jahňa nikdy svojho pána. Otec? Áno. Ak chrbtom sa mi šťastie neobráti, ja otca stratím. Otec dceru stratí. Ten židák krikom vzbudil vojvodu a spoločne šli prehľadávať loď. Neskoro prišli. Loď už plávala. No vojvodovi, kto si naznačil, že Lorenca aj s milou Jessicou videli v dákej gondole. Nevidel som ešte nikoho nadávať tak úporne a zúrivo. Moja dcera! Moje dukáty! Moja dcera už nás kresťanov! Chcem právo! Chcem zákon! 2 mešce z dukáty
Vraj vaša dcéra v Janove minula za jednu noc 80 dukátov. Strážaš mi nôž do srdca. Už nikdy neuvidím svoje zlato. 80 dukátov na jedno posledenie. 80 dukátov! Spolu so mnou cestovalo do Benátok niekoľko Antóniových veriteľov, ktorí sa zaprisahli, že už nič nezachráni pred bankrotom. Budem honičný! Jeden z nich mi ukázal prsteň, ktorý mu dala vaša dcéra za opicu. Potrajte sa za to, prekleš. Maria! Tak. Ty ma tríštiš tu mám! Môj Tyrkis. Dostal som od svojej ženy ešte pred svadbou. Ja by som ho nebol vymenil ani za prales opíc. Ak tento prst raz príde o prsteň, aj o život som odhodlaný prísť a smelo vravte Basariane! Môj pán, dovoľte aj nám obdať, že sme boli svedkami, ako sa vaše túžby splnili. Prevolať veľa šťastia. Obom vám. Chcem sa s jednou prosbou, pán. Až pristúpite spolu k oltáru, tiež dovolte mi vstúpiť do páru. Rádo žením ťa, len si nájdi ženu. Vďaka, pane, už jednu som si našiel. Môj zrak je taký vyspý ako váš. Vy, paniu, ja nechcem za znosu. Ako by prišiel súdiť Daniel, mladý, múdry sudca, si ja. Už ukáž mi ten úpis, prosím. Ja? Pomáže, doktor učený. Veď trojnásobnú sumu dúkatí. Srdca len 15 tak nespraví. Podmienky zmluvy nie sú splnené a preto právo žiť sa domáha tej rybný mesák, ktorú čím bližšie k srdcu mal vyviezať. Čože? Majzet. Trojnásobok splátky ber a prikáž mi ten úpis rozprávať. Ak budú splnené podmienky, ste dobrý sudca. Mene zákona vás žiadam, vynieste rozsudok. Prisahám, že si nenahnem pán skôr, kým prsteň neuzriem. Ja k tebe tiež. Čo? Kým neuzriem ten svoj. Porcián, neviete, komu daroval som prsteň, neviete, prečo daroval som prsteň, neviete, za čo daroval